Sme sa fakt museli jebať sem cez celú republiku. Keby som zavolal chlapcom, tak by si ešte dneska mohla mať z Nemecka cukríkového nabliskaného kajeníka. No tá strašný problém, koniec sveta, že som chcela podporiť svoj rodný kraj, nie? Tak potom prečo si sa jebala do Bratislavy, keď sa ti tu tak ľúbi? No tá, lebo v Košicech sú všetci DPHčkári a ja som chcela jedného úžasného, pekného, múdreho muža ako si ty. A neojebávaš. A dobre jebeš. Tak to máš pravdu, moja milá. Optimalizovanie daní a to, že sa mi vráti občas 30 000 DPHčka, to je jedna vec. Ale DPHčkar? To sú ojeby na nebi. Hej, ty si môj poctivý biznismen s 30 SROčkami. Dobrý deň, pomôžem nejako? Dobrý, šéfko. Dobrý deň. Do piči. A tebe čo je? Ty čo zámbíš? To je môj prvý frajer. Počkaj, Zenulík, ale ty si mi povedala, že ja som tvoj prvý. No pravda, že? To som ťa tak vyfajčil, že si cucol ričo platu, keď si môj prvý, nie? Tiež morená je Vita, dik. Tak ja som ti veril, jak slepý kokot a ty si ma ojebávala. Tomuto sa hutorí, že než na lož. By si nebol spokojný, keby ti povedal, že si 58. Koľko? Zdenka, ja som ťa nevidel, ani nepamätám. Stále si z tú piču? To je ľudská, už máme 2 krásne deti. Z tú čupakabru? Tu preto som sa vyjádzal. Moreša, to musia byť cekvice, deci. A aké auto hľadáme? Čierne. A niečo konkrétnejšie napríklad? A diaľničnú. Ja nič tu do Koši chceš. Hej. Paráda. Ty si teraz v Bratislave, že? Hej, sme v Bratislave. Mesto hriechu. Tak to presne viem, čo ti treba. Áno. Toto chcem. Range Rover majú všetky kamarátky z Blavy. Toto je jazdenka, ale brutálne zachovala. To by ste vôbec nepovedali, že tam niekto bol. Jazdenka jak naša Zdenka, ne? Chceme aj skúšobnú jazdu? To načoša, ja viem, jak jebeš. Pozor na to. Zdenka je známa firma v Košiciach. No dobre, šéfe, vidím tam 22 000 a keď dáme, že cash, tak čo, jak sa dohodneme? Takto veľmi nefungujeme, že cash. To ja ho poznám, stať ideme na trh, ale tak poď sa. Poď sem, prosím, postav sa. Bereme toto, dobre? Na faktúru, kľudne. Ale čo to tebe šetrí peniaži, láska?